Každý z nás, každý z nás, to je moja obľúbená veta, ako začať, má nejakých obľúbených hrdinov. A poznáme veľmi veľa príbehov, ktoré sú v ktorých tí hlavní hrdinovia reálne boli hrdinovia v takom tom pravom slova zmysle. Ja keď som sa nad tým dneska trošku ráno zamyslel, že koľko reálne takých hrdinov poznám, vedel by som radom menovať. Dovoľte mi predstaviť vám nejakých mojich pár obľúbených. Tento človek zachránil, teda spolupodielal sa na tom, že stovky detí tesne pred druhou svetovou vojnou deportoval z Československa do Británie židovských detí a vďaka tomu prežili. Celé to začalo, taký fun fact, že typek sa balil akurát na dovolenku, že ide lyžovať do Švajčiarska a neviem, či mu niekto telefonoval vtedy, alebo akým spôsobom sa mu dostala správa, že nemá si baliť veci na lyžovanie, ale že ide do Prahy, že tam majú prácu. Prišiel do Prahy, zistil, o čo ide a najbližších pár mesiacov, rokov bolo veľmi ťažkých pre jeho život, ale išiel a boril sa s tým, s čím sa mal boriť, aby tie deti zachránil. Druhý môj taký hrdina, môj osobný človek, ktorého mnohí z nás poznáme, ktorý sa nebal otvárať ťažké témy, ktorý sa nebal rýpať do ľudí, do ktorých sa ostatní bali rýpať, lebo robili nekalé veci. A tretí príbeh, to je to možno trošku taký z detstva, si myslím, že nikto z nich si nemyslel, že sa ocitne spolu s tými ďalšími dvoma na rovnakej obrazovke. Táto príšerka Sally žila v mestečku, v ktorom všetci získavali energiu vďaka tomu, energiu v zmysle elektrínu a podobne, že strašili deti. A deti kričali a sa bali a oni vďaka tomu mali zdroj energie. No ale tento Sally si povedal, že toto není úplne s kostolným poriadkom, jak sa hovorí, a vzoprel sa tomuto systému, počúval svoje svedomie. Všetci títo traja ľudia, alebo tieto tri postavy bytosti, majú spoločné to, že keď prišiel strach do ich života a prišiel a bolo veľa takých momentov, tak nedovolili strachu, aby strach prevzal moc. Aby strach bola emócia, ktorá prevezme moc nad ich životmi. Ale je tu aj otázka, ktorá visí vo vzduchu, že či poznáte všetky tie príbehy o tých zbabelcoch, ktorí zutekali, ktorí zobrali nohy na ramena a ušli kade ľahšie, keď sa naskytla príležitosť. Neviem, koľko mien vám teraz v hlave napadlo. Ja som mal problém vygenerovať nejaké mená. Nie preto, že by takí ľudia okolo mňa neboli, alebo že by také príbehy sa nediali, ale proste preto, že nie sme zvyknutí, alebo nesnažíme sa, nechceme takýto vzor dávať našim deťom, ďalším generáciám. Nepríde pani učiteľka po spaní, nezobudí deti tým, že deti, vstávajte, ideme si povedať príbeh o Jankovi, ktorý nechal všetkých kamarátov v štychu a zutekal preč. Hej, že tieto príbehy sa snažíme, neviem, či si nutne nepamätať, ale nie sú tie, ktoré posúvame ďalej. A je to úplne pochopiteľné a si myslím, že nikto z nás nechce byť taký ten zbabelec. Ja osobne by som bol veľmi rád ten hrdina, ten, ktorý, keď príde strach do jeho života, tak mu bude čeliť. Veľmi by som chcel byť taký ten človek, ktorý si bude stať za pravdou, bude odvážny a aby som veľmi chcel, aby keď raz budem mať vnúčata, to je ešte možno ďaleko, tak aby im moje deti hovorili o tom detkovi, ktorý mal také vlastnosti, ako mali tí traja páni na prvom slajde. Lenže mám taký dojem, keď sa tak dívam, nenutne na vás určite nie, ale na všetkých ostatných, že nie je to také jednoduché, že keď sa ten život deje a my sa zrazu ocitneme v tom príbehu, nie že sa dívame na niekoho príbeh, ako je hrdina, ale keď my sme sami v tom príbehu, tak je to oveľa väčší chaos a zmätok. A nikto z nás by o sebe nepovedal, myslím si, že sa považuje za zbabelca, no napriek tomu sú situácie, kedy zutekáme. A ja som premýšľal nad tým, že prečo zutekám a našiel som takú veľmi, podľa mňa, solidnú výhovorku, že
útek sa teda netýka len z Babelcov, ale je to jediná reakcia, ktorá mi zostáva. Som si tu zobral dneska takú pomôcku, že keď je všetko v poriadku, možno vám zasvietím do očí, nebude to na schvál, tak to, čo vidím, je v tomto zornom poli vás vidím asi 10, 12, 15, 20 ľudí. To je 20 ľudí, o ktorých sa viem oprieť, to je 20 príbehov, 20 možností, 20 príležitostí a je tu nejaký Pán Boh, na ktorého sa viem spoľahnúť, ale keď príde tá emócia, ktorá prevezme nado mnou moc, ten strach, tá únava nie je emócia, ale tiež to môže do toho spadať, keď príde ten pocit hanby, ten pocit nejakej nedostatočnosti a podobne, tak v podstate sa stane to, že ako vidím tých 20 možností, tak sa to zúži. Musíte sa pozrieť za seba, aby ste to videli, hej, že toto je 20 možností a toto je zrazu iba tá jedna a to je iba a to sa deje s mojim vnímaním, že zrazu, keď tá emócia prevezme moc, tak už vidím iba ten jeden problém, tú jednu príčinu toho jedného človeka a nevidím vás všetkých naokolo. A teda sa dostanem do bodu, že keď už tomu nevládzem čeliť, že jediná príležitosť, ako sa z toho dostať, je, že zutekam. A v podobnom príbehu alebo v podobnej situácii sa nachádza Eliáš. Eliáš bol muž, Žid, 3000 rokov dozadu žil na tejto zemi, plus minus 500 rokov a žil teda bol to prorok a jeho príbeh je napísaný v prvej knihe Kráľov. Prvá kniha Kráľov je súčasťou Biblie, súčasťou Starého zákona, to je tá časť Biblie, ktorá bola napísaná pred Ježišom v kontexte vyše 1000 ročia, písalo ju vyše niekoľko desiatok rôznych autorov. A konkrétne prvá kniha Kráľov hovorí o Izraeli, keď bol rozdelený na polovicu a títo králi, ktorí vládli obidvom kráľovstvám, mali jednu zásadnú úlohu. A tou úlohou bolo, aby zabezpečili, že izraelský národ a oni sami budú dodržiavať Boží zákon. Boží zákon, Božie pravidlá a Božie princípy. Toto bola ich jediná a tá najdôležitejšia hlavná úloha. Lenže ako to už zvykne bývať, tak dopadlo to tak, že úspešnosť bola katastrofálna a preto Pán Boh posielal prorokov. Nie v zmysle vešcov, ale v tom zmysle, že to boli ľudia, ktorých úlohou bolo tých Izraelcov a aj tých panovníkov nasmerovať naspäť a hovoriť im, pripomínať im Božie zákony, Božiu vôľu a to, čo Pán Boh hovorí. A Eliáš bol jedným z takýmto prorokov a žil v dobe, keď kráľom bol Achab. Achab bol kráľ, ktorý si viedol celkom dobre v porovnaní s tými všetkými ostatnými pred ním aj po ňom. Viedol si zle, ale bolo to stále celkom dobre vzhľadom na tých ostatných, ale urobil jednu veľmi zásadnú chybu vo svojom živote a to, že si zobral za manželku Izabel. A chyba to bola preto, lebo táto žena bola pohanka a situácia vtedy bola samozrejme úplne iná ako dneska. A možno problém ani nebolo to, že bola pohanka, ale problém bolo to, čo ako pohanka robila. A Boh sa rozhodol, že zakázal Izraelcom sa brať, ženiť, tvoriť rodiny s národmi okolo. Mal na to viacero dôvodov, akože doba bola taká, že v tých ostatných národoch, neviem, napríklad taký kanibalizmus, že to bola bežná vec a kadejaké hnusné barbarské veci sa diali. Pán Boh chcel ochrániť svoj národ napríklad aj od tohoto. A ďalšia vec, že tieto všetky národy okolo mali svoje vlastné božstva a Pán Boh je Boh, ktorý je žiarlivý a tomuto tiež chcel zabrániť. Lenže Achab sa na to a spravil to, že OK, Izabel, ideme do toho. A Izabel spravila, a teda Achab dopadol tak, ako Pán Boh predpokladal, že namotala celý národ, Izraeliti začali stavať rôzne oltáriky a podobne. A tak prichádza Eliáš. Lenže čo my s tým dneska, hej? Že žijeme o 3000 rokov neskôr a čo ja mám s tým, že nejaký prorok pred 3000 rokmi niečo hovoril, konal.
môj život, váš život, už len to sú dve úplne odlišné veci a jeho život úplne odlišná vec. Zároveň je tam jedna premena, ktorá nie je premenou, to znamená, že je konštanta, ak sa nepletiem, opravte ma, ak sa pletiem. A teda, to je ten Pán Boh, ktorý zostáva rovnaký a nemenný. No a teda tento Eliáš, jeho príbeh začína tak, že vyhrá a zožnie jeden zo svojich najväčších životných úspechov. A síce príbeh v skratke, long story short, že on a jeho sluha, čiže dvaja ľudia, si dajú taký duel, alebo sa dostanú do takej potýčky so 450 prorokmi Bála. Bál bolo nejaké božstvo, ktoré tam sa rozmohlo v tom Izraeli. A povedali si, že náš Boh alebo váš Boh dáme, nebudem teraz zachádzať do detailov, že ako tento duel prebiehal, ale v podstate výsledok bol taký, že Eliáš vyhral, tí proroci tam navzájom sa pozabíjali, potom on ich ešte dozabíjal, no proste príbeh 18 plus na čítanie. Každopádne, čo bol výsledok, bolo, že ten ľud, ktorý toto všetko videl a sledoval, tak si uvedomil, že Boh Izraela je naozaj Boh a potrebujú sa k nemu nejakým spôsobom vrátiť. Urobiť pokánie a dať taký comeback. A v tom ľude, v tom dave, ktorý toto všetko sledoval, sa nachádzal aj Achab a on toto všetko videl a keď to videl, tak to oznámil Izabel. Oznámil jej všetko, čo Eliáš vykonal, aj to, ako pozabíjal mečom všetkých prorokov. Potom Izabel poslala Eliášovi odkaz. Nech ma bohovia čo najprísnejšie potrestcú, ak zajtra o tomto čase nenaložím s tvojim životom, ako ty si naložil so životom s hociktorým z nich. A keďže šlo Eliášovi o život, tak zo strachu vstal a odišiel do judskej Beer-šeby, kde zanechal svojho sluhu. Čiže ešte raz, že Eliáš a 1, čiže 2 versus 450, Eliáš 1, 450, 0. A to, čo robí Eliáš, tak neporadí sa s Hospodinom, že Hospodin, čo mám robiť, kam mám ísť. To, že ide do Beer-šeby, to není Hospodinovo prikázanie alebo jeho vôľa. Dokonca ani s tým svojim jedným sluhom sa neporadil. Odišiel, lebo sa bál. Bál sa Izabel. Toto je otázka, ktorá mi pritom napadla, keď som to čítal. Že pred čím utekám, čo je moja Izabel? Pred čím utekáš, čo je tvoja Izabel? Že dnes to, pred čím utekám, môže byť rozhodnutie, ktorého sa desím. Môže to byť nejaký človek, ktorému sa vyhýbam. Môže to byť nejaká moja vlastná bolesť, ktorú sa snažím utlmiť tým, že budem scrollovať TikTok, že budem robiť dobré veci, že budem športovať, že budem pracovať, podávať výkon, len aby som nebol sám so sebou. To môže byť, že tie veci, pred ktorými utekáme dnes, majú trošku inú podobu, ale ja som napočítal vo svojom živote niekoľko takých, pred ktorými utekám. A teda, keďže šlo Eliášovi o život, zo strachu vstal a odišiel do judskej Beer-šeby, kde zanechal svojho sluhu a sám sa vydal na jednodňovú cestu púšťou. Okrem toho, že teda zutekal od strachu, tak ešte aj toho jedného, čo bol pri ňom jediného, od seba odstrčil, ho niekde zanechal, sa od neho izoloval. A keď sa nám niečo podarí, tak je to príjemné prísť za niekým a povedať, hej, toto sa mi podarilo, mám dobré správy, ale keď viem, že utekám a mám vedľa seba blízkeho človeka a ten jeho sluha mu fakt bol blízky, hej, že proste, že on chodil s ním, za ním, zažil si spolu to jeho veľké víťazstvo aj kopec iných vecí predtým, tak ja keď viem, že pred niečím utekám, je pre mňa nepríjemné mať vedľa seba niekoho blízkeho, lebo ten niekto blízky je v
podstate také moje hlasné svedomie. A čiže musím potlačať nielen to svoje svedomie, ale ešte aj sa dívať na toho blízkeho človeka, ktorý paradoxne častokrát vie byť oporou. Čiže jeho sa zbavil, jeho odstrčil, ho tam zanechal a pokračoval na púšť. Predpokladal, že teda púšť bude miesto, kde ho tá Izabel nenájde, že to bude miesto, kde bude v bezpečí, neviem. Opäť, tá púšť je dnes vyzerá inak, je to skôr metafora. Dnes nebudeme utekať na púšť, pravdepodobne, ale púšť je to miesto, kde tie veci, pred ktorými utekáme, tak kde si myslíme, že nás nedobehnú. Že púšť je to miesto, kde sa vyhýbam tým ťažkým rozhovorom, kde sa vyhýbam hĺbke. Púšť dneska vie byť taký ten YOLO life, kde žijem len pre ten daný moment, len aby som si nemusel dávať ťažké otázky. Púšť dneska vie byť alkohol, pornografia, cigarety, čokoľvek, čo nejakým spôsobom tankuje môj dopamín. Dneska to vie byť výkon, že proste idem a makám, len aby som nebol sám so sebou, aby som nebol s tou bolesťou, ktorú mám vo vnútri, tak proste idem. Rôzne podoby môže mať táto púšť a nie všetky z nich sú nutne zlé. Hej, že pracovať je dobré, oddychovať je dobré a preto otázka, a teda útek na púšť, nespoznám až tak podľa toho, čo robím, ale skôr podľa toho, že prečo to robím. A že prečo, teda, že čo je za tým. A keď za tým je, že sa snažím niečomu vyhnúť, niečo nahradiť, niečo vynechať, tak vtedy je to útek. Alebo ešte teda lepšia otázka na diagnostiku toho, že či sa nachádzam na púšti aktuálne, tak je tá otázka, že keď po tej aktivite činnosti skončím, takže či sa cítim liečiť, má to asi nie je úplne vhodný pojem, že či sa cítim zregenerovaný, oddychnutý. Alebo ma to ešte viacej unavuje a paralyzuje, že po 3 hodinách TikToku som oddychnutý, alebo som tam, kde som bol, alebo ešte horšie na tom. Potom, keď prišiel a sadol si pod kručinu, nejaký krík, tak si žiadal smrť. Povedal, dosť už, Hospodin, vezmi si môj život, lebo nie som lepší než moji otcovia. Potom si ľahol a zaspal. Celkom odvážne, ne? Že proste typek vie, aký je Boh mocný, čo dokáže a príde za ním a povie, že žiada si smrť a ešte okrem toho, že dosť už, že proste stačí. Čo mu slúži k úcti, že je úprimný a že teda nefejkuje to, čo je v jeho vnútri. No a ako by mal Pán Boh na také niečo zareagovať? Že typek ujde. Čo by mal Pán Boh spraviť? Hospodin sa na ňo rozhneval za to, že zutekal a tvrdo ho potrestal. Ja by som si myslel, že také niečo by Pán Boh mohol spraviť, hej, že ho potrestá za to, že ušiel. Nie je to správne, skúsime iné. Hospodin sa mu zjavil vo sne a povedal, vráť sa k Izabel, ukáž jej, kto je tu Boží služobník, buď odvážny, ja som s tebou. Čiže by som čakal, že dobre, tak keď si ho nepotrestal, tak by si ho mohol vyslať do boja, nech ukáže tej Izabel, že ako sa veci majú, nejakú motivačnú reč, že mu dá, že ho pozbudí. Ani to nie je správne. On spravil takú vec, že on ho proste nakrmil v tom celom, že mu dal jesť. Hej? A že sa ho dotkol anjel a povedal mu, vstaň a jedz. On sa poobzeral a pri hlave bol bochník, posuch, opečený ešte na žeravých uhlíkoch, takže asi čerstvý, a krčak vody. Tak on sa najedol a potom si zase ľahol. A Pán Boh stretáva Eliáša v dôsledku jeho konania. Napriek tomu, že Eliáš sám môže za to, že sa nám dostal. Dôsledok toho, že sa vybral na púšť, celkom jednoduchý, že bol unavený a vyčerpaný. Preto ležal a spal a bol hladný a smedný. Hej? Že to je celkom jednoduché, ale teda, že otázka nie je len, že kam utekám,
ale aj čo so mnou tento útek robí. Eliáš bol vyčerpaný a unavený. Čo robí scrollovanie Instagramu a TikToku s mojou pozornosťou? Čo robí závislosť na pornografii s mojím vzťahom, s mojím budúcim vzťahom? Čo robí to, že sa vyhýbam ťažkým rozhovorom alebo hĺbke s mojím žitím pre niečo viac ako len pre tento moment? Čo robí to, že sa izolujem od blízkych ľudí s mojimi vzťahmi s týmito ľuďmi? To sú dôsledky toho, keď sa rozhodnem ujsť. No a napriek tomu sa Boh rozhodol, že Eliáša stretne v dôsledkoch jeho konania a až potom bude riešiť príčiny. Dal mu najesť a poslal ho spať. Neposlal, on zaspal. Asi sa tak dobre najedol. Na to sa ho anjel Hospodina druhý raz dotkol a povedal: vstaň a jedz, čaká ťa dlhá cesta. Vstal teda a najedol sa i napil a posilnený tým pokrmom putoval 40 dní a 40 nosí až na Boží vrch Horeb. Čo? Srňme si to. Eliáš vyhrá boj, je z neho hrdina, potom sa bojí nejakej ženy, uteká, ocitne sa na púšti, tam sa o neho Hospodin postará, že ho nakrmí a teraz ho pošle, aby 40 dní niekam išiel. Zase na púšti. Na nejaký kopec. Chudák. Neúplne chudák preto, lebo tých 40 dní vieme vnímať jednak trošku možno ako symboliku, ale aj ako veľmi niečo praktické. Ako symboliku v tom zmysle, že 40 dní trvalo, kým sa Izraelci dostali z Egypta do Kanánu, respektíve, inými slovami, 40 rokov trvala ich premena, v Egypte boli otroci, v Kanáne boli slobodní občania. 40 rokov trvalo, kým sa ich mentalita zmenila, že sa stali z otrokov slobodní ľudia. 40 dní sa Ježiš pripravoval na svoju verejnú službu. A teda, čo mi z toho vyplýva, že každý návyk, asi to poznáte, hej, že kvalitný návyk sa nejakým spôsobom buduje, zmena rozmýšľania nie je zo dňa na deň. Ja by som strašne chcel mať hneď teraz takoj všetko, byť iný, silný, schopný. Chce to čas. A ten Boží vrch Horeb, nie len tak hociaký vrch, ale je to miesto, kde sa Izrael dohodol s Bohom, že Izrael bude Boží ľud a Boh bude Bohom Izraela. Je to miesto takej tej prvotnej zmluvy, ktorá sa medzi nimi udiala. Je to miesto, kde Mojžiš dostal 10 Božích prikázaní, tých slávnych, ktoré mnohí z nás doteraz vieme na spamäť. A teda sa vracia na takéto miesto, kde sa má ten jeho zúžený pohľad rozšíriť sa, aby nevidel len ten svoj jeden problém, pred ktorým uniká, ale aby videl celý Boží plán. A dneska pre nás už Horeb nie je taký podstatný, pretože je tu iný vrch, ktorý spĺňa túto funkciu, a to je Golgota. Golgota je kopec, na ktorom bol ukrižovaný Ježiš a kde vďaka tomu, že bol ukrižovaný, tak nám Boh dokázal svoju lásku. Že Ježiš za nás zomrel, keď sme boli ešte hriešni. A že to je ten kopec, na ktorom bol ten kríž, na ktorom Boh, ktorý bol človekom, zomiera a zomiera preto, aby s nami mohol nadobudnúť nový vzťah, novú zmluvu. Tú novú zmluvu, to je tá zmluva, ktorá je tá časť Biblie, ktorá je napísaná po Ježišovom narodení. Ale čo sú také zásadné aplikácie, ktoré pre nás z toho Ježišovho kríža vyplývajú? Tá prvá je, že Božia blízkosť vie tu byť pre mňa v každom momente. Keď Ježiš zomieral na kríži, tak videl všetku moju hanbu, všetky moje úteky, všetky moje, taký kresťanský pojem, hriechy, všetky špiny, čo som napáchal. A nie, že len videl, dovolím si povedať, že on to cítil. A napriek tomu sa rozhodol, že ma bude ako človeka milovať.
to znie tak abstraktne. Ja som akože 10 krát si to hovoril, aj tak som bol taký, že ja s tomu stále nechápem. Ale môžete, podľa mňa, si to môžeme predstaviť tak, že vyberte si zo svojho okolia v hlave každý jedného jediného človeka, na ktorom vám môže napríklad záležať, a si predstavte, že by ste dneska dostali od toho človeka, odo mňa, od všetkých nás tú garanciu, že s tým človekom už si to najhoršie zažil a že už nič horšie sa nestane, že už len lepšie bude. Čiže keď máš okolo seba človeka, s ktorým ti je dobré, tak už to najhoršie bolo, čiže už len lepšie bude. Aká rado žiť s takým človekom alebo s takým pocitom. A toto sa na tom kríži udialo, že Ježiš to najhoršie zo mňa už zobral a už len kvázi lepšie bude, že ja už sa nemusím hanbiť. Hej? A teda viem byť s Bohom dnes, každý deň, hocikedy. Ďalšia aplikácia, ktorá z toho vyplýva, je, že teda z toho Ježišovho kríža, že nám ponúka nový spôsob, ako riešiť bolesť. Únik robí to, že si dá time out tej bolesti. Že odídem od toho na hodinku, 2, 3 týždeň a takedy možno aj celý život od toho môžem unikať, ale keď sa vrátim do tej reality, tak tá realita bude len ťažšia, horšia alebo rovnaká. A možno dačo čas zahojí, ale nebudem ja každopádne ten hrdina, kto si tým prejde. Ale riešiť bolesť, teda čo Pán Boh ponúka, je, že môžem prísť k Pánu Bohu a tú bolesť si s ním prejsť. S ním, s ľuďmi okolo a čeliť jej. No a do tretice, že keď ja už viem, že mňa Ježiš prijal, takého, aký som, so všetkým, čo som spravil, tak ma to, ten môj pohľad na ľudí okolo sa mení a sa mení k tomu, že takisto ako Ježiš chce vnímať mňa, teda ako Ježiš vníma mňa, tak ja mám túžbu vnímať ostatných. To určite poznáte, že milujte svojho blížneho tak ako seba, alebo teraz nevygenerujem správne znenie, ale teda, že ja neviem všetkých vás tu bezpodmienečne milovať, sorry. Hej. Ale to, čo robí Ježiš, že mení môj mindset a viem, že chcel by som, že chcem. Hoci neviem, ale že chcem. Aj k ľuďom, ktorí mi ublížili, ktorí ma zranili, tu takí nie sú, ale aj takých chcem mať rád. Únik ma vedie preč na púšť, ale Boh ma vedie späť ku krížu. Únik ma vedie preč na púšť, ale Pán Boh ma vedie späť ku krížu. A na záver mám dve jednoduché otázky. Ten Eliášov príbeh, on pokračuje, on je ešte dlhý. Vrelo odporúčam prečítať si Prvá kniha kráľov, kapitola 18. Keď máte 18+, určite môžete, keď ste mladší, dajte prečítať najskôr rodičom, keď vám to schvália, tak môžete tiež. Ale čo by sa stalo, ak by Eliáš zostal na tej púšti? Že možno tá Izabel by ho nikdy nenašla a možno by ho našla a zabila. Nevieme, čo by sa stalo, ale vieme, že by tam zostal a že by žil v úniku na púšti. Keď ste boli niekedy na púšti, tak neviem, či je to miesto, kde by ste chceli žiť. Ja som nebol a aj tak viem, že by som nechcel. A otázka, ktorú mám dnes na vás je, že čo ak na tej púšti zostaneš ty?